barová stolička, nie náhodou. V takom teple pančucha, obdivuhodné. Teraz chcel som povedať, že prichádza Kristína Belčíková, ale sami vidíte, že prichádza trošku ťažšie, ale zároveň treba pripomenúť, Kristínka, že ty vlastne spĺňaš všetky atribúty toho, že sme v Piešťanoch, pretože od zajtra na Kolonádovom moste Kristína Belčíková namiesto Barlolámača v rámci prevencie a potom o pár dní už asi zdravá, pretože Piešťany sú liečivé a hudba takisto. Ďakujeme veľmi pekne, že si zvládla aj trénovať a chodiť, doslova chodiť na nácviky. Podporme ju, predsa len. Je to potrebné. Ale Kristínku nič nezastaví a teraz si práve v tom prevedení vypočujeme ďalšiu nádhernú skladbu z muzikálu Sirána z predmestia. Už nie je, už nedýchá. Smútaní, piesem smút. Riekou hudby pláva do ticha. Je to dlhá púť. Je to dlhá náhle umreli sme dvaja. On a moja chorá duša s ním. Bože, ak si, tak otvor bránu raja. Ukonaný pocestný, ukonaný pocestný. Je to dlhá púť. Je to dlhá púť. Šiel tam, kam odchádzajú piesne. Tam, odkiaľ vracajú sa k nám. Plač, srdce, plač, ty jediné vieš presne, že to cestou nešiel sám, že to cestou nešiel sám.
Kristýnka Belčíková, hrdinka dnešného večera.